Koľkokrát sa na niektoré miesto pozrieme a rozmýšľame, ako to muselo vyzerať kedysi. A koľkokrát sme sa práve pri pohľade na historickú pohľadnicu nestačili čudovať, ako sa neskutočne vie zmeniť charakter miesta v priebehu rokov. Nie len o starých pohľadniciach, ale aj o tom, ako sa tvoria rodokmene a čo všetko sa dá nájsť v rôznych dokumentoch, sa budeme rozprávať s Vladimírom Zdušekom. Už niekoľko desiatok rokov zbiera práve pohľadnice z Vrbového a pri pátraní po svojich predkoch niekedy narazí aj na ozajstné kuriozity. Vitajte pri počúvaní. Ahoj. Čau. Na úvod poviem, prečo si týkame, takže si môj tato. Dobre, ty si moja dcéra. Dobre, takže preto to máme túto týkanie a na úvod mi môžeš povedať, že kedy si sa dostal k takému niečomu, že ťa možno zaujala nejaká pohľadnica alebo stará fotografia a povedal si, že tomuto sa ja chcem nejako venovať, idem to porovnávať s tým, čo vidím teraz, alebo ako to možno bolo? No, najskôr to asi bolo tak, že som to videl svojho známeho, ako Vrbovaná Mariana Koča, ten zbieral starožitnosti ako rôzneho druhu a som videl aj nejaké pohľadnice, tak sa mi páčili a ako som došiel k tým úplne prvým pohľadnicám, si pravdu povedať nepamätám. Skôr si pamätám, že vo Vrbovom bol jeden zberateľ pohľadníc, on bol aj filatelista. Mal takú dosť na dnešnej pomery sa dá povedať vzácnu zbierku, pretože tam má také staršie kusy, ktoré sa dneska už podstatne vzácnejšie. A on bol starší človek, už teda nejak pamätal snáď na to, že by to potom mohol niekto nejakým spôsobom zdediť získať. Keďže potomkov nemal fakticky, tak som sa s ním dohodol, že keby niečo, tak tá zbierka pristane u mňa. Tak som ju v podstate od neho za dnešných peniazov smiešnú sumu kúpil a to bol základ zbierky. Časť tých pohľadníc som potom získal aj od toho zmieneného známeho Mariana Koču. Ten sa s nimi lúčil s ťažkým srdcom, pretože on mal ešte vzácnejšie kusy, pretože on to zbieral tiež aj od mladosti, malo to už niekoľko desiatok rokov. No a potom ešte internet v podstate nebol, burzy internetové neboli, takže obiehal som fyzické burzy, najmä v Krakovanoch a tuto niekde na okolí. Niečo sa tam našlo, niečo sa tam kúpilo. No a takto sa to postupne vyvinulo až do zbierky. Ale mohol by si aj tak povedať, lebo veď okolo nás je strašne veľa fotografií aj pohľadníc. Ja vidím strašne veľa pohľadníc aj fotografií, ale niekedy, keď si povieš, že mňa to naozaj zaujíma, chcem sa tomuto venovať. Že kedy bol taký ten moment? Dávno. Ale že muselo tam byť tie niečo. staré pohľadnice vyzerali ako celkom ináč z dnešné pohľadnice. Dnešné pohľadnice jednak tým, že sa už v podstate nepoužívajú, všetci to mailujú a také nejaké elektronické formy komunikácie používajú. Tak tie dnešné pohľadnice sú skôr ako taká nejaká turistická rarita, že to niekto kde si kúpi a vyrábajú sa podstatne inými technológiami. Možno sa zdá, že sú krajšie tým, že sú farebné, ale to zdanie klame, pretože najkrajšie predvojnové pohľadnice sú práve čierno-biele a boli vyrábané technikou fotografickou, čiže boli to fakticky originálne fotografie, akurát, že boli rozmnožované vo väčšom množstve, boli krásne, ostré, robili sa s takými foťákmi špeciálnymi, ktoré dneska už tiež v podstate asi ani neexistujú, kto by to používal. No a sú pekné. No. A pamätáš si možno nejakú svoju prvú takú vzácnu pohľadnicu? Alebo takú úplne prvú pohľadnicu, ktorá už sa dala vtedy povedať, že to je taká historická pohľadnica? No práve, že tie prvé vzácne som videl u tých ľudí, tí prvých dvoch, od ktorých som to získaval. No a pretože také som ako nemal inú šancu získať ináč len od nich, tak som sa okolo nich proste motal, až som to z nich vymávil. Takto si získaval aj prehľad o meste, ako kedy si vyzeralo. Aby som teda ešte povedala, ty sa špecializuješ vyložene na pohľadnice mesta Vrbové a nezbieraš iné pohľadnice? Zbieram v podstate len Vrbové, poprípade nejaké najbližšie okolie, ale najbližšie okolie v podstate nie je, pretože z Krakovan je povedzme nejakých možno 3-4 pohľadnice, Strebatíc takisto. Piešťany samozrejme nerátam, to je síce tiež okolie a tam sú tisíce a tisíce pohľadníc. A tu zase boli iní zberatelia na tieto pohľadnice? Iní zberatelia a na rozdiel od Vrbového oni nemajú šancu zozbierať kompletnú zbierku. Pretože tí tisíce pohľadníc jednoducho nemajú šancu získať, kdežto ja v prípade Vrbového, kde tých pohľadníc
doteraz známych je povedzme 120, 130, tak možno, že mi chýba ešte 10 alebo 15, takže teoreticky môžem všetky získať a budem mať v podstate všetky. No a budem mať svätý grál zberateľa. A je to niekde, keď si tak povedal, že je asi 120 alebo 130, tak odkiaľ vieš, že je takéto číslo, alebo to už tak nejako funguje možno potom ako koláže, že táto fotka bola použitá aj na takej pohľadnici, aj na takej pohľadnici, že už sa nedá získať nejakých viac nových záberov? Áno, zhruba je to tak. No najlepšia pomôcka na to je nejaký konkurenčný zberateľ pohľadníc, ktorý zbiera tiež vrbové. No, hovorím konkurenčný, ale v mojom prípade je to trošičku ináč, pretože ten konkurenčný zberateľ je tiež jeden známy z Nového Mesta, ktorý tiež zbiera vrbové. Má zhruba takú istú veľkú zbierku ako ja, ale práve, že on má asi 10 pohľadníc, ktoré ja nemám, a on nemá 10 pohľadníc, ktoré zase nemá on. Čiže navzájom, keď si takto skompletujeme ten pohľad, tak vysvitne, že možno okrem tých 120 známych sa ešte vyskytne možno, že ešte nejakých 10, ktoré nemáme ani jeden, ani druhý, ale to je už vec náhody, či sa na nejakej burze náhodou taká pohľadnica vyskytne. Čím viac plynie čas, tým je menšia šanca, že by sa ešte niečo nové našlo. Na jednej strane je zaujímavá aj samotná tá pohľadnica, ako vyzerá, ale určite si ich ľudia asi vtedy neposielali, že bol som na dovolenke vo Vrbovom. Takže čo je na tých druhých stranách tých pohľadníc, že kedy si ľudia pri akých príležitostiach posielali tieto pohľadnice kedysi? No, to je zaujímavé, pretože zo zberateľského hľadiska sa rozlišujú tie pohľadnice aj tak, či prešli poštou alebo neprešli poštou. Keď prešli poštou, sú o mnoho vzácnejšie, pretože je tam známka, je tam razítko a práve, že je tam aj ten text toho odosielateľa a samozrejme aj adresáta. V niektorých prípadoch sú tie mená známe, niekedy dokonca až ako celoslovensky známe osobnosti sú to, ktoré si tie pohľadnice písali. No a písali sa tam ako úplne bežné veci, prídem na Veľkú noc, alebo idem na prázdniny, alebo proste niečo takéto, vracam sa domov, boli hody a málo kedy sa tam vyskytuje niečo, čo by bolo také zvláštnejšie. Vyskytuje sa, obvykle to býva vtedy, keď v tom danom meste, to znamená u nás v Vrbom, bola nejaká príležitosť, čo ja viem, odhalovala sa pamätná tabula Markovičovi na banke, tak vtedy sa posielali, každý si kúpil pohľadnicu, lebo sa dávalo príležitostné razítko, tak sa vtedy hromadne posielali. Ale tam obvykle už nebolo čo napísať, tam išlo práve o tú príležitosť, o to razítko, o tú známku. No, po Vrbovom sa porádali sokolské cvičenia, tak na tom jednom sokolskom cvičení v 20. rokoch sa zúčastnili ako spriateľený sokolský súbor z Čiech a oni všetci vtedy poslali z toho Vrbového do Čiech pohľadnicu, že pozrite, za túto som vystupoval a tak ďalej, takže tam sú nejaké také veci síce jednotného rázu, že boli sme tu sme vystupovali, ale boli posielaných desiatky a desiatky a minimálne 5 takých pohľadníc mám. Dá sa povedať teda, že tie pohľadnice z Vrbového posielali skôr Vrbovčania? Že boli to takí tí domáci, čo to posielali do sveta? Že kde zase končili tie pohľadnice? Aké sú tam trebárs tí adresáti? Teda teraz tak naopak. Že kam najďalej sa možno dostali tie pohľadnice? No, jednu pohľadnicu som kúpil cez eBay z Ameriky. Z hodou okolností to bola nejaká vzdálenejšia rodina, ktorá tá pohľadnica bola poslaná z Vrbového do Brna. Asi takým spôsobom, že ten Vrbován a ten človek z toho Brna boli spolubojovníci v Legii a po skončení vojny si proste asi zrejme korešpondovali, posielali si pohľadnice a ten dotyčný bol Američan, ten môj vzdálený príbuzný a on sa po vojne vrátil naspäť do Ameriky a tá pohľadnica sa nejakým spôsobom ocitla u neho a zrejme niekto z jeho potomkov, aby akým spôsobom sa ocitla na burze a tak sa ku mne dostala. A je to také zaujímavé, že zase sa dostala do Vrbového. No, to je veľmi jednoduché, keď si človek dá dneska v tom vyhľadávaní pohľadnice Vrbové, tak mu tam naskočí pohľadnice Vrbové. A máš ich v podstate hneď doma. Ako dlho chodili kedysi tie pohľadnice a či sa naozaj mohlo stať, že tá pohľadnica vedela prísť aj za deň, lebo aj také niečo som zachytila, že si mal aj takú nejakú pohľadnicu, že vyzeralo, že bola doručená ešte v rámci 24 hodín. Je to zaujímavé, pretože v rámci Rakúsko-Uhorska fungovala pošta
dá sa povedať, že perfektné. V dobe, keď ešte v Vrbovom pred rokom 1906 nebola železnica, tak ťažko povedať, ako tí pohľadníci priamo z Vrbovskej pošty odchádzali a jak často teda odchádzali, ale konkrétny prípad, ktorý som ti teda ukazoval, že ono, vieš, bola odoslaná pohľadnica na obed z Vrbového, pretože je tam aj na pečiatke je aj hodina a na druhý deň ráno 8 bola v Dieri v Maďarsku. Čo sa už ani teraz by asi nepodarilo. Z akého obdobia máš najviac tých pohľadníc a aká možno nejaká dochovaná je najstaršia pohľadnica, konkrétne teda Vrbového? Okolo zbieraná pohľadníc je celá taká, nie že veda, ale spústa literatúry, kde sa dá dočítať, že existovalo tzv. Zlaté obdobie zbierania pohľadníc, to trvalo asi od roku 1900 do roku 1910. Vtedy bolo vydávaných relatívne poste najviac pohľadníc. Bola to vtedy novinka, každý to bol na to zvedavý, každý si to kúpil, každý to poslal, každé mesto, každá dynia sa snažila nejakú tú pohľadnicu vydať. Takže z tej doby existujú krásne pohľadnice, je ich teda dosť. Samozrejme, čím je pohľadnica staršia, tým je vzácnejšia. Najstaršie pohľadnice z Vrbového sú z roku 1898, a boli pravdepodobne vydané pred Vianocami, keď sa tá pošta tiež bola trošku intenzívnejšia a má teda dátum z roku 1898, ale teda až spred Vianoc, tesne spred konca roka. Čiže takéto už... No a čo sa týka teda tej najvzácnejšej pohľadnice, to zase závisí od toho, že koľko tých pohľadníc z toho daného kusa alebo toho daného typu sa vydalo a tým je myslené skôr to, že niektoré pohľadnice sú vzácne tým, že v dobe, keď ešte farebná technika tlače bola novinka, tak sa pohľadnice farebné vydávali technikou farebnej litografie, čo bolo veľmi drahá technika a taká pohľadnica stála dosť peňazí na to proste, aby si ju hoci kto len tak kúpil, alebo proste hoci kto si ju proste nekúpil, tej peniaze proste potreboval na niečo iné. A aj tí pohľadníc bolo zrejme teda vydaných menej kusov a sú to také ozdoby zbierky, tie farebné litografie. Z Vrbového sú zachované, teda poznám dve, obidve ich mám. Je možné, že ešte existuje tretia, to je práve ten predpoklad, či existuje, pretože poznáme len ako fotokópiu. Takže neviem, či je to skutočne pohľadnica, či je to litografia, proste ju nemám. To som sa chcela aj opýtať, že či existuje aj v tejto nejakej oblasti také niečo, že falšovanie tých pohľadníc, alebo jednoducho niečo takéto, že človek aj myslí, že to je a nakoniec zistíš, že to proste... Samozrejme, keď sa objavili farebné tlačiarne a techniky digitálne, tak začali sa tie pohľadnice, ťažko povedať, že falšovať, ale no, ona sa tá digitálna tlač alebo tlač toho počítača sa vždycky dá rozoznať proste, keď sa na to človek povie s mikroskopom alebo z lúpu, tak je jasné, že či je to originál alebo to nie je originál. Falšovanie nemá nejaký valný zmysel, pretože každý zberateľ by ju takú pohľadnicu spoznal a keď si ju kúpi, tak si ju kúpi v podstate len preto, aby vedel, že taká je a ono nemá ešte ve zbierke, tak ju má proste ako nejaký doplnok. Ale sú také firmy alebo sú takí ľudia, ktorí tie pohľadnice vydávajú a predávajú ich ako pretlače starých pohľadníc. Vydáva sa to aj komerčné. Čo je na tých pohľadniciach možno také najzaujímavejšie, už keď teraz opomenieme to, že teda sú majú už 100 rokov, dajme tomu viac ako 100 rokov, že kedysi tam teda nájdeme tam budovy, ktoré už teraz nie sú zmenené to mesto, ale možno kedysi tam boli aj takí bežní ľudia na tých fotkách, dali sa už nájsť? Alebo skôr to bolo naozaj len nejaká zastávaná plocha? Ale myslím si, že na tých starých fotografiách si sa našli aj nejakí ľudia. Sú pohľadnice ako tematicky rôzne a takým pohľadnicám, na ktorých sa vyskytujú ľudia v bežnej prevádzke na ulici, hovorí sa ich živé pohľadnice. Tie sú, niekto zbiera ich špeciálne, niekto zbiera napríklad také, na ktorých sú autá, povedzme, na tých uliciach. A čo sa týka špecialít, tak samozrejme, reklama existovala odjak živa, takže vyskytujú sa často pohľadnice, na ktorých je napríklad nejaký obchodík, alebo nejaký remeselník si vydal svoju pohľadnicu, na ktorej je ten jeho obchod a
môže tam byť prípadne aj nejaký minimálny reklamný text napísaný, ale v podstate ide o to, že on to buď dával tým svojim zákazníkom ako suvenír, alebo si to mohli kúpiť z nejakého dôvodu. Takže sú aj takéto. Išlo mi aj o to, lebo ty okrem toho teda, že zberaš tie pohľadnice, tak sa zaujímaš aj o svojich predkov, o takú tú genealogickú časť, a že teda pátraš aj v tých rôznych archívoch, že kto boli tí naši predkovia. A tam sú veľmi dôležití tí ľudia. Samozrejme, že čím starší, tým je to taký významnejší predok. Nedajú sa dopatrať samozrejme na fotografiách niekde tam, kde si ich až našiel ty. Tak aj toto by ma celkom zaujímalo, že ako si sa dostal k tomuto, čo ťa na tom zaujalo, lebo veď predsa len každý z nás má svoju históriu svojich predkov a nie každý v tom teraz ide pátrať. Takže čo bol možno nejaký taký prvotný impuls, že ideme ešte preskúmať aj tú našu rodinu, hej? No, ja to ešte prepojím, tú genealógiu a tú pohľadnicu asi tak, že u toho známeho zberateľa z Nového Mesta keď som si pozeral tie pohľadnice, tak som zistil, že má takú v podstate, dalo by sa povedať, obyčajnú bežnú pohľadnicu, ktorých boli vydané tisíce zo 60 50 rokov. No a keď som pozeral na druhú stranu, otočil som mu, tak som zistil, že tú pohľadnicu posielala moja krstná mama z Vrbového pri príležitosti práve keď bola na mojom krste. Proste to vyplýva z dátumu, kedy bola posielaná, že proste zrovna vtedy bola u nás a určite to bolo vtedy. A ju máš doma, či nevymenil Mám ju, vymenili sme si ju. takže aj tak sa to niekedy stane. A čo sa týka tej genealógie, no to je taká vec, ktorá niekoho zaujíma, niekoho nezaujíma, ale väčšina ľudí na to nejakým spôsobom narazila. No a závisí len od toho, že do jakej miery to toho dotyčného zaujalo. A dajme tomu, že niekto sa preto aj nadchne chvíľu, potom ho to prestane baviť z rôznych dôvodov, nemá čas alebo nemá zdroje informácií. A niekoho to drží celý život tak ako mňa. Niekedy sa tomu aj rok, dva proste skoro vôbec nevenujem. Potom zistím, kde si nejakým odkazom na internete, že ešte existuje niekde niekto. Je to, tá pátranie v tej genealógii môže človek robiť viac menej sa snažiť systematicky, to znamená príde do archívu, pozerá sa po matrikách. Ale niekedy je to úžasná vec náhody, že proste narazí na niečo, čo ho tak zaujme, že sa do toho zavrtá, alebo narazí na niečo také, čo je vyslovené, že sa to stane v podstate raz za život, že vec, ktorú zistí náhodne, tak si potom uvedomí, že takéto niečo sa nedá vypátrať, že ja chcem to nájsť. Ak by niekto teraz chcel sa začať zaujímať o takú svoju históriu, o svojich predkov, tak čo by si teda odporúčal, alebo ako si to robil ty? No, úplne najoriginálnejší v úvodzovkách je asi taký krok, že nájdem si nejakého svojho detka, babičku, najlepšie babičku, lebo ženy si tie genealogické súvislosti, tí švagrine a všelijaké sestrenice pamätajú oveľa lepšie než chlapi, takže nájsť takúto osobu a nej sa povypitovať maximum, pretože to, čo si ona pamätá, keď nebude, tak to už nikto nebude vedieť potom. A najlepšie si to nejako zdokumentovať, rovno nahrať? Samozrejme, rovno nahrávať. Aj ty si takto, máš nejaké dokumenty tiež, aj so sebou? No dokonca mám zrovna takú jednu kazetu pri sebe, kde je moja babička nahratá, takže chcem ju zdigitalizovať a nejakým spôsobom povedzme niekomu poskytnúť z rodiny alebo tak. A čo sa ešte týka nejakých publikácií, môže mi to v tom nejako pomôcť? Pretože tá genealógia bola, alebo je taká dosť populárna, tak na túto tému existuje viacero publikácií na Slovensku aj v Čechách vydávaných, kde sú také najzákladnejšie informácie, kde to hľadať, ako postupovať. Sú tam, povedzme, odporúčané, že aký software na to použiť, na tie svoje záznamy genealogické, aby to malo nejakú hlavu a petu. To som teda špeciálne pripomeniem, že sú na to špecializované softvery, do ktorých sa dajú vkladať informácie úplne najrôznejšieho druhu. Áno, aby sme si to teda nepredstavili, že keď ja si začnem kresliť, dajme tomu ten rodokmeň a vidím tam svojich rodičov, ich rodičov, ale treba si uvedomiť, že sa to stále viac a viac rozvetvuje, až mi z tých dvoch okienok ostane neviem koľko, strašne veľa papiera, kde to takto bude vedľa seba. Áno, našťastie teda existuje veľkoformátové tlačárne, čiže keby si to niekto chcel vytlačiť ako celok, dá sa to. No, a okrem toho ten software potom poskytuje také špecializované možnosti, že dajú sa z toho aj pekné grafické tie výstupy urobiť. Dá sa to spraviť doslova v forme rodokmenu z toho stromu alebo tých korenov.
No, do určitej miery, že je to taký biznisová záležitosť. No a samozrejme je to aj doslova pre niektorých ľudí živnosť. Sú špecialisti, ktorí na objednávku ten rodokmen vypracujú, pohľadajú predkov. Ty by si im dôveroval, alebo je to iný zážitok si to sám dohľadať? Asi? Za prvé je to iný zážitok a za druhé oni to robia v podstate z dvoch dôvodov. Jednak, povedzme, niekto začne mať dojem, že si zaslúži nejakých lepších predkov, tak si myslí, povedzme, alebo že prečo by som nemohol mať nejakých Zemanov predkov, alebo povedzme šlachtických predkov. A niektorí genealógovia špecializovaní to, povedzme, nejakým spôsobom vedia tak šikovne využiť, že mu toho predka jednoducho nájdu. S tým armálesom alebo s tou nejakou listinou, ktorá dokladuje, že jeho predok bol, povedzme, Zeman. Aj keď možno ani neexistoval, hej? Aj keď možno ani neexistoval, respektíve niekedy z tých matrík sa dá dosť ťažko jednoznačne usúdiť, či tí dotyční dvaja sú príbuzní alebo nie sú príbuzní, tak sa povie, že sú a je to vybavené. A ešte by ma na záver zaujímalo, keď si takto aj ty hľadal rôznu, teda tú rodinu, a sú to už potom také rôzne všelijaké tie výbočky z toho rodokmeňa, lebo to už nie je fakt takto priamo. A potom si niekoho, dajme tomu, oslovil, lebo si ho našiel, že ešte teda existuje niekde ďaleko, tak či je každý ochotný prijať teraz tento fakt, že ozvala sa mi nejaká strašne vzdialená rodina a či to potrebuješ tej rodine potom aj zdokladovať, alebo uverí naprvu, že ozval sa mi bratranec z 35. kolna. Áno, ja osobne s tým mám veľmi dobré skúsenosti, nikto ma neodmietol. Niekedy sa na tú vec dá prísť nejak náhodné, ale tá náhoda je zase založená na nejakom systematickom prístupe. Poviem príklad, v Amerike existovala firma, ktorá spracovávala zo všetkých novín amerických pohrebné oznámenia a tie pohrebné oznámenia spracovávali a viedli ich v nejakej kartotéke, alebo databáze, a keď niekto zomrel, tak dalo sa u nich vyžiadať, že povedzme sledujem nejaké meno, povedzme, vymyslím si Jurčo, alebo Karlík, alebo Vzdušek, a keď niekto taký dotyčný v tej krajine zomrel, tak to jeho úmrtné oznámenie uverejnené v novinách oni proste preposlali mailom a takto som sa napríklad dozvedel o úmrtí jedného vzdialeného príbuzného, na ktorého som nemal vôbec nejaký kontakt, nevedel som, kde býva, nevedel som proste nič, len som vedel, že existuje, až som sa teda náhodou dozvedel, že teda pri tej príležitosti zomrel. Bolo tam uverejnené to úmrtné oznámenie a v dnešnej dobe, teda tej elektronicko-digitálnej, sa tam dala vyjadriť kondolencia, dal sa tam nechať odkaz, tak som tam nechal odkaz, na ktorý som dal svoju mailovú adresu, že keď to bude niekto čítať, tie odkazy z tej jeho rodiny, teda nech sa mi ozve, a skutočne sa ozvali. Takže tá rodina, keď chce, tak vie sa takto nakontaktovať. No, sú to také dosť smutné príležitosti, ale dá. Aj takto sa teda dá. Áno. A teda nikto si potom nepýta nejaké, že ukážte mi, ako to naozaj sme prepojení, alebo už dodatočne zo zvedavosti. Samozrejme, že obvykle to skončí tým, že ja tú patričnú časť toho rodokmena vykopírujem a pošlem im to ako tú tabuľku genealogickú, že takto proste k sebe patríme, alebo takto proste to bolo. Ty si popri tomto všetkom tiež našiel takú jednu kuriozitu, ona bola zapísaná aj v takej českej knihe rekordov, tak o tom by si mohol niečo povedať viac, že čo si našiel a ako si to našiel a kedy ti začalo byť toto nachádzanie nejaké podozrivé? No, v tej genealógii sa dajú nájsť ako rôzne kuriozity, a najmä keď sa človek dozvie tie kuriozity o tých nejakých svojich predkoch. Hej. Ale táto vec sa netýka priamo rodiny, ale týka sa Vrbového. Bola to zase náhoda. Prechádzal som cez nejaké stránky úplne s iným úmyslom alebo nejak náhodné a zistil som, že v Amerike existuje nejaký genealóg, zberateľ, ktorý sa zaujíma o prípady nejakých hromadných vražd alebo masových vražd, ktoré spáchajú ženy na mužoch. U nás máme typicky rieka Čachlickú Pani, aj keď teda ona má, tam sú tí dievčatá a tak ďalej, tie obete, ale skôr sa jednalo, že tie
tie páchatelia boli ženy, tých zlotrivostí. No a on si z toho urobil celú zbierku, na internete má tam spustu odkazov, tá zabila toľko, tá toľko a proste nejaké takéto veci. Bola tam samozrejme aj šľachtická pani tam figurovala. No a zrazu som si všimol, že sa tam spomína teda starý názov Vrbového ako Verbo. To bolo za Rakúsko-Uhorska používaný názov. A bol tam prípad, že v tom dotyčnom mestečku Verbo bola nejaká pochybná žena, ktorá odpravila svojich 7 manželov a tým pádom 7-krát ovdovela a ešte sa stihla aj 8 raz vydať a potom ten manžel prežil, ale jednalo sa o tých 7. No a ten zberateľ nepochyboval o tom, že teda ona to nemohla urobiť nejako ináč, iba že ich zniesla zo sveta, že buď ich otrovila alebo nejakým spôsobom proste prišli nepočestným spôsobom o život. A ty si sa teda do toho pustil, chcel si ju obhájiť. Nechcel som ju obhájiť, na tam zaujala to Verbo. Totižto existujú na Slovensku 3 lokality, ktoré majú veľmi podobný názov. Dneska je to Vrbové mesto, to je Vrbov, áno, a Vrbovce sú na Kopanicách pri Mijave. No a tieto 3 lokality boli v minulosti často zamienané, lebo tie názvy boli v tom uhorskom maďarčine, teda tej transkripcii veľmi podobné a z toho textu, ktorý mal ten americký zberateľ na tom svojom webe napísaný, jednoznačne nevyplývalo, že to je Vrbové, respektíve aj keď bolo napísané, že to je Verbo, tak boli tam písané priezviská tých zomretých manželov a tie mená, keď som si ich pozrel, tak mi pripadali, že sú silné vrbovské z histórie. To vypadalo, keď som sa pátal po tej genealógii, tak som pozeral matrika, tak viem, že aké mená sa vyskytujú v Vrbovom aj teraz aj v minulosti. Lenže to už som preskočil jeden krok. Unho na tom internete tie mená neboli. Bolo tam iba meno tej 7-násobnej vdovy Katarína Chasna. A teraz rozmýšľam, keď bola z Vrbového, tak jakým spôsobom sa ten dotyčný preboha v tej Amerike mohol dostať také informácie. No a on tam mal takú maličkú poznámečku, že vypísal si to z nejakých amerických novín, ktoré vychádzali v nejakom prístavnom meste v Amerike. A tým pádom to bolo ešte zaujímavejšie, pretože jak sa mohla tá informácia dostať aj do tých novín. No, tak som si uvedomil, že presne takisto aj v dnešnej dobe, tak aj v tej dobe sa informácie šírili. No, dneska sa šíria internetom, vtedy sa šírili novinami. Takže niekto tú informáciu musel do tej Ameriky doniesť. No a zistil som, že to najskôr vzniklo tak, že niekto doniesol do tej Ameriky noviny z Rakúska, dosť presnejšie povedané z Lincu. V Linci vychádzali noviny Tagesblatt a to boli špecializované obchodné noviny, ktoré uvedomovali všelijaké tabulky obchodných komodít a tak ďalej. Obchodom do prístavu sa tie noviny, tie informácie sa proste prenášali. Vtedy, keď chcel človek niekomu niečo poslať, alebo čo tak nemohol to poslať mailom, tak mu poslal v tých noviny, tam bol zoznam komodít, ktoré by chcel kúpiť dotyčný. A už v tých novinách bola táto informácia. Áno, a tá prvotná informácia, alebo tá prvá bola v týchto novinách. A tam už bola vedená ako 7-násobná vdova? A tam už bola okrem toho jej mena a že 7-násobná vdova, tak tam boli napísané aj mená tých jej manželov. No práve vtedy som zistil teda, že tie mená sú vyložené vrbovské a že to bude teda skutočné vrbové. No dobré, poďme ju teda obhájiť, že ich neotrovila. No, obhájenie. Keby ich skutočne otrovila, tak by zrejme skončila ináč, než skončila, teda, že absolvovala tých 7 sobášov, pretože by to bolo veľmi podozrné minimálne príbuzný tých mužov by sa pýtali, že jak je to možné a tak ďalej a tak ďalej. Ale je možné, že nevedeli tí mužovia predtým, že už bola toľkokrát vydatá, mohla to zatajiť? To ťažko, pretože všetci boli z Vrbového a to sa neutají také veci. Ale asi musela byť nejaká veľmi dobrá partia, keď proste všetci za ňu išli. No. Dobre, a ty v tých kronikách vieš nájsť aj ako tí muži zomreli, hej? Takže... Áno, veď práve o to ide, že keď už boli teda známe mená tých mužov, tak v matrikách, nie v kronikách, v matrikách Vrbovskej cirkvi sa dali nájsť presné dátumy úmrtia a vtedy sa už uvádzalo aj príčina úmrtia v matrike.
Len to bolo tak, že lekár vtedy ťažko chodil obhľadať nejakého mŕtvého, no tak teda farár do tej matriky napísal, Čo že videl. Čo sa mu zdalo proste. No, tak. Dobre, čiže to nebola žena, ktorá by ich priamo otrovila, ale bola to žena, ktorá nosila vlastným mužom smolu. Lebo jedného zabil kôň? No, obvykle to bolo tak, že vtedy boli jednak nejaké také choroby s rýchlym priebehom, povedzme nejaké nákazlivé, alebo otrava jedlom bola úplne bežná. No ale otrava jedlom, to už by sa dalo hodiť na tú ženu. No áno, ale nebola tam vyslovene napísaná otrava jedlom, ale boli také... Žalúdočné problémy, no, presne tak. Alebo zápaly sa tomu hovorilo a tak. Čiže 7-krát sa vydala, 7-krát aj pochovala? 8-krát sa vydala, ona sa potom poslednému mužovi ešte raz vydala a ten posledný, to je práve tiež zaujímavé, že ten posledný bol murár a nebol z Vrbového alebo z Moravy. Jak sa dostal do Vrbového, ťažko povedať, ale proste ten posledný ju prežil. No ten jej priniesol šťastie. Áno, a tiež som zistil, odkiaľ sa v tej matrike bolo miesto jeho narodenia. Tak som sa prostredníctvom nejakých známych cez internet, dal som si to zistiť v tej českej matrike, ako čo to bolo, odkiaľ pochádzal. No a samozrejme tí českí matrikári, kronikári. Tí českí priatelia na tom internetu okamžite komentovali, vidíte, to bol Borec, ten Moravák, ten sa nedal. A ako dlho trvali ešte tie manželstvá? Bolo to tak, že rok po roku? No, niektoré manželstvá trvali mesiac. Jedno trvalo dokonca iba mesiac, alebo takto, čo už bylo teda veľmi podozrivé. A jedno trvalo 20 rokov, takže nebolo to také jednoznačné. A zostali aj nejakí potomkovia, alebo keď si uverejnil aj vlastne tento článok, lebo neskôr ti o tom vyšiel aj článok? Zbežne som pozeral tie matriky a narodili sa z niektorých tých manželstiev deti. Ale u niektorých som zistil, akože vtedy bola časná detská úmrtnosť, že zomreli ako hneď malí a nechcel som, nebol čas nejak veľmi dôkladne sa potom pátrať, lebo bolo časovo náročné, ale jedno z tých, boli to také typické vrbovské mená a jedno z tých mien bolo veľmi známe meno Marcinka, bola taká známa pekáren vo Vrbovom Marcinka. A tak som si to meno nechal tak nejak do rezervy a v poslednom čase vznikla na vrbovskom Facebooku taká stránka Marcinková ulička, tak som tam samozrejme túto vec oznámil, že niečo také sa v minulosti vyskytlo a keby sa niekto cítil, akože by mohol s tým niečo mať, že aby sa proste ohlásil. No tak som sa skontaktoval s nejakým pánom Marcinkom, ktorý je potomkom toho rodu, no a zistil som, že on je potomok, ale nie po tej vdove, ale je potomok po prvej manželke toho dotyčného, ktorý si potom za druhú manželku zobral tú 7-násobnú vdovu. Čiže on je potomok po prvej manželke toho dotyčného Marcinku. To už je také celé komplikované. Tak, tam sa vlastne to ženilo a vydávalo jedno cez druhé, to tak vyzerá. No, a ešte tak, že s tým žením a vydávaním to bolo tak, že vtedy ľudia potrebovali nejakým spôsobom partnera. Pokiaľ bol ten človek napríklad rovník, tak sám sa nepohol. Alebo žena, teda ako vdova, potrebovala nejakého chlapa, kde si vykonal alebo niečo také. Zase naopak, keď zomrel muž nejakej relatívne mladej ženy, tam má malé deti, tak potrebovala tiež, aby sa o to postarala, tak sa obieke snažili čo najskôr vydať. Čiže sobáše tých vdov a vdovcov boli ako veľmi časté. Čiže to nebolo nejaké videá chtivé ženy, ktoré nejako bažili za bohatstvom? No, ona zrejme nepatria k nejakej najchudobnejšej vrstve, pretože pravdepodobne patria k nejakým drobnejším až zemanom alebo k nejakej takej najnižšej šlachtickej vrstve. Na okolí, v okolitých deninách v tej dobe to meno Chasna sa vyskytuje ako v súvislosti s nejakými zemanmi, ale po vojne, po prvej svetovej vojne to meno z tých matrík úplne zmizlo, čiže sú dve možnosti, teda, že buď sa im podarilo nejak vymreť po meči, alebo sa proste odstahovali do Maďarska, povedzme, alebo proste jednoducho za prvej republiky sa to meno už v matrikách ani u nás, ani na okolí nevyskytuje, pretože keby sa vyskytovalo, tak by som to nejakým spôsobom dokázal zistiť. Takže toto bola nejaká taká rekordmanka, ktorá si zaslúžila teda takto počase aj zápis do knihy rekordov? Áno, podarilo sa mi, bolo mi to teda, chcel som to využiť, alebo chcel som to
rozšíriť tú informáciu, tak som sa spojil s Českou knihou rekordov a oni to uverejnili. Ale to je taký rekord, čo asi nikto nechce prekonať, tak asi aj dlho zostane. Asi pred dvoma, troma mesiacmi som zase náhodne narazil na informáciu, že v Londýne žila nejaká žena, ktorá mala 6 manželov, teda ako pochovala. Ale tak ešte to nebolo 7. Čo ešte všetko sa dá nájsť, lebo si hovoril, že aj rôzne iné kuriozity, aj teda možno takéto v tých matrikách sa dajú nájsť rôzne také kuriózne, dajme tomu aj príčiny smrti, keď to teda nezostalo na nejakom kňazovi, ktorý len tak na prvé pozretie určil niečo, čo asi teda domyslel. Že čo sa tam ešte možno dá nájsť naozaj také, čo by sme si ani nevedeli ani predstaviť, hej? No, alebo čo teba tak prekvapilo? U starších ľudí tam obvykle sa nič zaujímavé nedá nájsť, pretože ten farár tam napísal staroba, alebo jeden napríklad v Peckovej farár mal takú zvláštnu úchylku, že každému písal, ako staršiemu písal príčinu smrti marazmus. Keď som to slovo prvý raz počul, tak som si ho musel pozrieť v slovníku, čo znamená, je to skutočne zošlo s vekom, teda takže sa s tým nepáral. No ale zase tieklo tady váh, takže boli tam utopení vo váhu a takýmto spôsobom. A samozrejme kopnuté konom je tiež v tých časoch sedliactva bola bežný problém. No. Kde sa dá dôjsť, do akého obdobia vlastne, kedy sa začali písať tie kroniky, že keby chcel niekto teraz si zmapovať svoju históriu, kde sa vie nejako najďalej dostať? Alebo kam si sa dostal ty? Že vieš priamo povedať, že toto sú moji predkovia. Na to sa to pozerá z rôznych príčin. Ak má niekto to šťastie, že má šlachtických predkov, tak sa dostane veľmi dávno, pretože keď existovala ešte monarchia, tak v tej dobe sa viedli špeciálne knihy, ktorých sa viedli rodokmene tých urodzených osôb. Takže podľa týchto rodokmenov sa dá dopátrať až do 13. storočia, povedzme u tých najstarších, 14. 15. U bežných ľudí, ktorí nemajú šlachtický pôvod, sa v podstate je limitom existencia matrík, kedy bola založená v danej lokalite, v danej farnosti matrika. Vedenie matrík bolo predpísané na Tridentskom koncile v 16. storočí, asi okolo roku 1564. Trvalo nejakých 10, 20, 30 rokov, kým sa tá prax vedenia tých matrík rozšíria natoľko, že boli už bežné. Najstaršie matriky na Slovensku začínajú okolo roku 1600. Pre tie bežnejšie prípady menších dedín a menších lokalít sú obvykle vedené matriky asi od roku 1700. A zase závisí od toho, zase od jakú cirkev sa jedná. Katolícke matriky sú vždy staršie než evanjelické, ako z rôznych dôvodov, pretože evanjelická cirkev bola v určitých obdobiach proste zakázaná, takže matriky proste neexistovali. Takže vtedy zapisovali tých evanjelikov do tých katolíckych matrík, takže je v tom celkom slušný chaos, keď niekto ide niečo hľadať. Ale v zásade sa každý človek môže dostať do doby, odkedy je vedená matrika. A zase sa môže stať prípad, že matrika bola založená povedzme v roku 1699, no a hneď v tom roku 1699 je napísaný, že zomrel 99-ročný nejaký Jano, ktorý sa teda narodil v roku 1600 a keď vieme jeho následujúcich potomkov z matriky zdokladovať, tak sa vlastne dostanem ešte 100 rokov pred založené matriky. No ty si v akom roku skončil? Alebo dá sa ešte niekde ísť u teba, že ešte hľadáš? Alebo... Nezameral som sa špeciálne, aby som našiel z toho najstaršieho. Tam je zase príčina taká špecifická, že čo farár, to iný prípad. Niektorí písali krasopisné a niektorí písali tak, že to po nich nedokáže rozúštiť ani lekárnik. Hej. Čiže v určitom okamihu začne človek pochybovať, že to, čo číta, je skutočne pravda. Hej. Takže dostal som sa povedzme do nejakého roku 1750, ale teda nie vo Vrbovom, lebo naše meno pochádza z Brezovej. A tam je zase tá komplikácia, katolíci evanjelici vedení matrík neboli vedené na Brezovej, boli vedené v Prietrží ako v artikulárnej cirkvi. Takže asi tak. Ale bežný človek v podstate okrem tej matriky nemá nič moc viac v dispozícii.
najčastejší prípad, čo sa môže stať, že zachovali sa spisy skôr takej trestnoprávnej roviny. Čiže keď sa niekde nejaký pobili alebo zabili niekoho, tak bolo napísané tento to urobil, toto urobil, toto urobil a to sa v tom archíve nejakom zachovalo ešte predtým, než boli matriky. Samozrejme, tam toho človek môže iba predpokladať, že bol to môj predok, nebol to môj predok, keď sa takisto volal. No a toto je vec, ktorá, keď niekto začne pátrať tej genealógii, je relatívne veľmi dôležitá, pretože keď sa niekto volá Kováč, tak také meno je neuveriteľne rozšírené. Hej? Keď sa niekto volá Skoč do pole, tak takých ľudí je veľmi málo. Čiže keď na takého narazí, tak je to veľmi pravdepodobne jeho predok. Ja ešte, aby som to trošičku upresnil tú diskusiu, je to skôr také útržkovité informácie. Čiže čo sa týka tej genealógie, tak okrem toho základného zdroja tých matrík ešte existuje jeden významný zdroj informácií a to sú urbáre, respektíve iné danové súpisy, pretože platenie daní bolo odjakživa veľmi dôležitá vec, tak počet ľudí, ktorí tie dane platia a koľko platá, bol vždycky dôležitý, tak sa tieto veci spisovali a v urbároch býva obvykle teda taký údaj, že tam je vedená iba hlava rodiny, maximálny počet ľudí a potom počet koní a toho hospodárstva a koľko má dodať tomu zemieplánovi čoho. A toto sú dokumenty, ktoré sú staršie než v našom prostredí staršie než matriky. Dajú sa z nich pre danú lokalitu získať tie mená, ktoré sa tam vyskytovali, ale nič to nehovorí o nejakých príbuzenských pomeroch alebo takýchto bližších rodinných informáciách. A pri tomto všetkom teda ešte aj okrem pohľadníc pozeráš aj tie staré fotografie a ich si spomenul tú jednu skupinu na Facebooku, kde sa teda združujú takí priaznivci starých fotografií. No teraz sa už za staré fotografie považujú aj tie, čo majú viac ako, dajme tomu, 40-30 rokov a aj tam sa nájdú rôzne kuriozity. Aj na tých fotografiách, aj na špeciálne, teda na pohľadniciach, keď sa človek na ňu pozerá 20. raz, tak aj na ten 20. raz sa mu koľkokrát podarí objaviť nejaký detail, ktorý si predtým nevšimol. Alebo keď vznikne diskusia na nejakú tému, napríklad teraz bola obnova tej krakovskej kaplnky za Vrbovským chotárom, tak voľakedy bol pred mnou taký veľký jarok, cez ktorý sme sa ako decka sankovali, tak tam vznikli diskusie, aké to bolo veľké, aké to bolo hlboké. No a keď sa človek teraz pozrel po tých pohľadných fotografiách, tak teda zistil, že na tejto to je vidieť, na tejto viac je vidieť, dá sa z toho usúdiť, teda, že to tam skutočne bolo, pretože dneska to tam už jednoducho nie je a mladší ľudia to ani netušili. Takže vznikajú také detaily, ktoré si človek zoberie tú sadu tých starých fotografií a teraz začne skúmať, je to tam, nie je to tam, z ktorej strany to bolo fotené, dá sa to zistiť. A obvykle majú otázky ľudia skutočne také zvedavé. Napríklad? Napríklad, no, pri tej Marcinkovej uličke, tam bol napríklad taký starý most, ktorý viedol cez mlynský náhon pre mlyny, ktoré boli na Holeške. A tam vznikali rôzne diskusie, že či ten mlyn bol tam, aké mal koleso, kde to bolo a také podobné špecialitky. A keďže si to už nikto nepamätá, tak naozaj sa to dá skontrolovať len na tých pohľadniciach. Ja ti ďakujem veľmi pekne, že si našiel čas o tomto trošku viacej porozprávať. Kto by mal teda záujem, môže si pozrieť aj trebárs tú Facebookovú skupinu, kde sa uverejňujú tie fotky. Možno sa tam niekto nájde. No, ja by som to ešte uzavrel tým, teda, že súhrn tých informácií, ktoré som povedal, boli také skôr útržkovité, nemalo to žiaden systematický náhľad, takže keď by niekto chcel postupovať systematickejšie, tak nech si nejakú odbornú publikáciu pozrie a tam nájde dopodrobna čo, prečo, ako a kde. Keby niekto špeciálne sa chcel na niečo spýtať, som ochotný. Ďakujem ti veľmi pekne a vám ďakujem za pozornosť.